Milí priatelia, som rada, že sme sa opäť stretli. Tentokrát vás budem sprevádzať novinkami kampane číslo 7. Pure Nature bola vždy dobre známa kolekcia v starostlivosti o pleť. Bola veľmi obľúbená, populárna, predávalo sa jej niekoľko miliónov produktov ročne. V Oriflame sa stále snažíme inovovať aj obľúbené rady, preto teraz prichádza nová Love Nature s novým vzhľadom, novým dizajnom a novým zdokonaleným zložením. Rovnako ako je to v prírode, aj my sme chceli, aby bol nový rad pleťovej kozmetiky Love Nature jednoduchý a krásny. Preto sme použili naše najcennejšie zložky a ďalšie sme inovovali tak, aby vznikla čo možno najdokonalejšia receptúra pre každý rad kozmetiky. Vybrali sme starostlivo iba tie najlepšie výťažky z prírody, určené pre konkrétne potreby pleti. Znamená to, že namiesto dvoch zložiek sme použili iba jednu špecializovanú ingredienciu. Balenie Love Nature je nádherné, svieže a príťažlivé. Ponúkame vám 5 rôznych radov, ktoré skvele splnia potreby a ošetria každý typ pleti. Výživná šípová rúža pre suchú pleť, hydratačné aloe vera pre normálnu a zmiešanú pleť, prečisťujúci čajovník pre masný typ pleti, upokojujúci harmanček pre citlivú pleť a hrozno pre unavenú pleť. Nechajte sa rozmazť nad našou novou značkou pleťovej kozmetiky Love Nature pre ešte krajšiu a sviežejšiu pleť. Prvý rad sa volá Love Nature Aloe Vera. Aloe vera je rastlina so zázračnými liečivými účinkami. Vyrovnáva pH pleti a poskytuje jej optimálnu hydratáciu. Rad je určený pre všetky vekové skupiny, pre normálnu a zmiešanú pleť. Prvým výrobkom je čistiaci gel Love Nature s výťažkom z aloe. Šetrne odstraňuje zvyšky make-upu a zanecháva na pleti pocit sviežosti. Tonizačná voda z aloe vera udržiava optimálnu rovnováhu pH a hydratuje pleť. Gelový krém Love Nature s výťažkom z aloe vera je jemný krém s ľahkým zložením. Má gelovú konzistenciu. Poskytuje pokožke hydratáciu, obnovuje jej prirodzenú rovnováhu. Zanechávajú hebkú a zdravú na pohľad. Očný gel zaisťuje prirodzenú hydratáciu a pomáha odstraňovať viditeľné prejavy únavy. Neprehliadnite skvelú cenu všetkých produktov Love Nature. Ak si kúpite ktorýkoľvek jeden, budete ho mať za 2,99, ale ktorékoľvek dva a viac len za 2,49 každý. Druhým radom je Love Nature šípová rúža. Rúža evokuje pocit dokonalej krásy a je symbolom lásky. Vďaka produktom zo šípovej rúže bude vaša pleť žiarivá a krásna. Výživný rúžový olej pomáha odstraňovať nepríjemný pocit suchej pleti, vyživuje a zjemňuje ju. Rad je určený pre všetky vekové skupiny, pre suchú pleť. Prvým produktom je denný krém Love Nature s výťažkom z rúže. Ľahko sa vstrebáva, je výživný s obsahom oleja zo šípovej rúže. Nočný krém je bohatý, výživný. Dôkladne hydratuje. Stará sa o suchú pleť počas spánku a zanecháva ju hodvábne hladkú. Očný krém je určený na citlivú pleť očných partií. Obsahuje výťažky zo šípovej rúže, ktoré pleť vyživujú a hydratujú. Tretím radom z našej novej kolekcie Love Nature sú výrobky s čajovníkom. Čajovník má výrazné antibakteriálne vlastnosti, účinne ošetruje vyrážky a čistí pleť. Rad s čajovníkom je určený na masnú pleť pre všetky vekové kategórie. Čistí, zmatňuje pleť a pôsobí proti vyrážkam. Prvým výrobkom je čistiaci gel Love Nature s výťažkom z čajovníka. Dôkladne čistí masnú pleť. Tonizačná voda pomáha stiahnuť rozšírené pory a zmatňuje pleť. Ošetrujúca krycia tyčinka je praktickým riešením 2 v 1. Zloženie obsahuje čajovníkový esenciálny olej a zároveň prekrýva nedostatky pleti. Pleťový krém s čajovníkom sa ľahko vstrebáva, udržiava prirodzenú rovnováhu pH a poskytuje masnej pleti ľahkú hydratáciu. Na ostatné 2 rady, ako je rad s harmančekom a s hroznom, sa môžeme tešiť v nasledujúcich kampaniách. Ako je zvykom, prírodné výťažky nájdete aj v kolekcii na starostlivosť o vlasy. Nové produkty sú zamerané na farbené vlasy a ich kvalitné ošetrenie. Výnimočná kombinácia výťažkov z jahôd, bohatých na antioxidanty a vyživujúceho mandľového oleja uchová a zvýrazní intenzitu a lesk farbených vlasov dlhý čas. Ochranný UV filter pomôže zabezpečiť stálosť farby a ochranu pred slnečnými lúčmi. Prvým výrobkom, ktorý je určený na farbené vlasy, je šampón. Obsahuje výťažky z mandlí a jahôd. Je jemný, šetrne umýva farbené vlasy a nevymýva farbu. Kondicionér na farbené vlasy s mandľovým olejom a výťažkom z jahôd je krémový, uľahčuje rozčesávanie a vlasy chráni. Maska na farbené vlasy chráni a zvýrazňuje intenzitu a lesk farbených vlasov. Túto kolekciu nájdete na strane 9. Krásne letné doplnky, ktoré sme pre vás pripravili v kampani 7, nájdete na strane 12 a 13.
Men's Collection je kolekcia čistých a výrazných pánskych vôní, v ktorej nájdete typické moderné pánske prvky, ako je napríklad zmyselné drevo alebo elegantné tóny tabaku. Ďalšia v poradí Men's Collection je toaletná voda Citrus Tonic. Patrí medzi drevito-citrusové vône. Prekvapí vás sviežimi tónmi grapefruitu a suchých drevín. Začiatok vône sa vyznačuje jasnými citrusovými akordmi, základ leží na drevitých znakoch vetiveru, dreva gajak a pačuli, dodávajúc vôni mäkkosť a pôvab. Parfumérka chcela vytvoriť vôňu, ktorá nikdy nekončí. Super dlhotrvajúcu energiu. Túto neodolateľnú vôňu nájdete na strane 17 za skvelú cenu 11,99. Inovácia v rade Ecolagen pokračuje. Tentokrát vám ponúkame novinku na čistenie pleti. Je to čistiaca emúzia Ecolagen 3 v jednom. Má čistiace, hydratačné a protivrázkové účinky. Efektívne rozpúšťa a odstraňuje všetky nečistoty i zvyšky make-upu. Hĺbkovo čistí pleť a zanechávajú hydratovanú i vyživenú. Obsahuje výťažok rastlinných kmeňových buniek na podporu tvorby kolagénu v pleti. Nelepivá dvojzložková receptúra dáva vašej pokožke hodvábnu jemnosť. Pred použitím ju treba pretrepať a naniesť na pleť pomocou bavlneného tampónu. Je určená pre všetky typy pleti od 35 rokov. Nájdete ju na strane 31. Vrele vám ju odporúčam. Rozžiarte mdlu a unavenú pleť s vitamínom C. A v rade Optimal sme pre vás pripravili novinku na rozžiarenie a povzbudenie pleti. Zloženie Optimal Skin Energy kombinuje komplex Lingon 50:50 a vitamín C. Zabraňuje dehydratácii pleti a podporuje jej prirodzenú žiarivosť a lesk. Denný krém Optimal Skin Energy obsahuje faktor číslo 10. Vráti mdlej unavenej pleti stratenú energiu a obnoví jej prirodzený lesk. Nočný krém je výživný, vzpruží a obnoví unavene pôsobiacu pleť počas spánku a dodá jej stratenú energiu. Pri klinických testoch už po 2 týždňoch pleť u 8 z 10 žien získala stratenú energiu a žiarivosť. Aj pri týchto výrobkoch vás upozorňujem na skvelú cenu. Ak si kúpite jeden, budete ho mať za 6,99, ale ktorékoľvek 2 a viac len za 5,49 každý. Nájdete tieto výrobky na strane 37. Buďte ešte voňavejšia z Eclat Femme. Minulú kampaň sme vám ponúkli novú vôňu. V tejto kampani vám ponúkame vznešenú vôňu kvetov jazmínu s francúzskym šarmom aj v telovom kréme a sprejovom dezodorante. Takisto aj pre pánov elegantné kožené tóny vône Eclat Home nájdu v bálzame po holení, hydratačnej pene na holenie a antiperspiračnom sprejovom dezodorante. Nová značka dekoratívnej kozmetiky D1 nás v každom katalógu potešuje novými výrobkami. Tentokrát je to z kolekcie dlhotrvajúce líčenie. Precízne, jednoduché a dlhotrvajúce líčenie pier prináša rúž na pery D1 Color Unlimited. V tomto výnimočnom rúži sa spájajú dve technológie Lip Grip a Lip Soft pre dokonalý komfort. Prvá technológia s hydratačným komplexom pery zvláčňuje a hydratuje. Zmes olejov a masiel zanecháva na perách príjemný pocit na dlhý čas. Vďaka technológii Lip Grip sa rúž nestiera, je príjemný na pocit a dokonale prilne k perám. Trvácne, síte, krémové odtiene vydržia na perách až 10 hodín. Máte možnosť vybrať si z palety 10 odtieňov. Dlhotrvajúca očná linka v pere vytvorí príťažlivé líčenie na celý deň. Intenzívne odtiene sme dosiahli pomocou výrazných farebných pigmentov. V spotrebiteľskom teste sa potvrdila neobvyklá výraznosť a dlhá trvácnosť líčenia pomocou tejto očnej linky v pere. Na výber je sivá, modrá, hnedá alebo čierna. Má vynikajúcu uvádzaciu cenu len 3,99. Každoročne predstavujeme v kolekcii Giordani Gold limitovanú edíciu výrobkov na líčenie podľa aktuálnych letných trendov. Pri vytvorení Giordani Gold Portofino sme sa inšpirovali sitými farbami a luxusnou atmosférou talianskej riviery. Je v nej všetko, čo potrebujete k tomu, aby vaša pleť žiarila a pôsobila nádherným opáleným dojmom a aby bol váš make-up dokonalý nielen počas leta. Rozžiarujúci púder Giordani Gold Portofino vytvorí prirodzený žiarivý efekt na pleti. Lesk na pery chráni citlivú pleť na perách s faktorom 15 a poskytuje príjemnú farbu. Lesk na pery sa skvele hodí s novým lakom na nechty Giordani Gold Portofino. Skvelé letné odtiene tejto kolekcie nádherne vyniknú na opálnych rukách. Balzám na pery Very Me Happy Lips s prírodným zložením a príjemnou vôňou jemne zvýrazní vaše pery. Transparentná textúra s vyživujúcim mandľovým olejom, vitamínom E a zvláčňujúcim včelím voskom sa rozplýva na perách. Hydratuje, zvláčňuje pre Happy Lips, to znamená šťastné pery. Je to limitovaná edícia. Nájdete ju na strane 83. V novej kolekcii Hairix na zväčšenie objemu vlasov prinášame novinku rýchly, suchý šampón na vlasy.
Absorbuje masnotu a zanecháva dlhotrvajúci svieži pocit. Vďaka ľahkej receptúre budú aj vlasy bez objemu úžasne bohaté. Ceramidový komplex sa stará o vlasy, obnovuje ich štruktúru a posilňuje ich. Nájdete ho za uvádzaciu cenu 3,99 na strane 98. Blíži sa leto, obdobie, kedy našu pleť musíme chrániť pred slnečnými lúčmi, aby sme si ju zachovali dlhodobo zdravú. Ponúkame vám dva nové výrobky v opalovacej kozmetike. Chránia pred UVA aj UVB lúčmi, majú ľahkú konzistenciu, sú odolné voči vode a rýchlo sa vstrebávajú. Všetky zloženia sú dermatologicky testované a schválené. Prvým výrobkom je jemné opaľovacie mlieko v spreji Sanzone SPF 25. Je ľahké, nelepivé, nemastné opalovacie mlieko s ochranným faktorom 25. Vďaka sprejovému aplikátoru sa ľahko nanáša na všetky časti tela. Ľahko sa vstrebáva a hydratuje ju s príjemnou vôňou. Detská koža je tenšia a krehkejšia ako u dospelých, preto sú deti oveľa citlivejšie na poškodenie kože UV žiarením. Je mimoriadne dôležité, aby deti používali vysokú ochranu pred slnečnými lúčmi, špeciálne vyvinutú pre ich citlivú pokožku. Postarajte sa aj vy o ochranu citlivej pokožky vášho dieťaťa. S kozmetikou na opaľovanie Sanzone Kit máte istotu, že aj najmenší člen vašej rodiny si môže užívať bezpečný pobyt na slnku. Predstavujeme vám novinku detské opaľovacie mlieko Sanzone Kit z SPF 50 High. Poskytuje vysokú ochranu pred UVA a UVB lúčmi, je vodeodolné, neobsahuje alkohol, farbivá a nie je parfumované. Je vhodné pre deti od 1 roka. Tieto výrobky nájdete na strane 121 a 123. Do kolekcie Discover prichádza ďalšia novinka a je to Discover Sicilia Dream. Svieža vôňa, ktorá pripomína morské tóny, citrusy rastúce pod horúcim slnkom, fialkové lístky, stredozemné ovocie a krehké kvety verbeny. V tejto kolekcii nájdete tekuté mydlo, sprchovací gel, mydlo a špongiu lemon. V kampani 7 máme naozaj veľa noviniek, už sme hovorili o pleťovej kozmetike, dekoratívnej, telovej, vlasovej, no a samozrejme v neposlednom rade sa musíme postarať aj o naše nohy. Majte voňavé a oštrené nohy s letnou sviežou kolekciou. V kolekcii s citrónom a levandulou Feed Up Summer Bliss vám ponúkame peelingové mydlo na nohy, krém na nohy a sprej, aby vaše nôžky boli voňavé a ošetrené. Nájdete ich na poslednej strane katalógu číslo 7. Verím, že vás novinky z tohto katalógu zlákajú a pomôžu vám k veľkým objednávkám kampane číslo 7. Ďakujem vám za pozornosť a teším sa opäť na budúce.